Ahoj, vítam vás u ďalšieho dielu zo série Sword of Sandals, teda Gladiator. A je to trojka a je to už... teraz nepamätám koľký, šiestý diel sa mi zdá. A ako sme spravili v štvrtom dieli, či v treťom, že ideme nakupovať, tak aj dneska ideme nakupovať a za tie nakúpené veci ideme skúsiť poraziť toho bossa v aréne šampiónov. Takže ako trošku som sa expil, už sa mi nedá v aréne, som level 14. Teraz mám gold do 14 000, za to by sme si mohli kúpiť nejaký meč a aj celkom pekné brnko. No toto... A to nemám, toto je príliš slabé. Toto je za 14 000, ale to je veľká hlúposť si toto kupovať, neviem prečo si to vôbec niekto kupuje. A tu nemáme skoro nič, takže ideme sa pozrieť ku tejto pani, tu na tiež nič a ešte ku tomuto. To sa nám nedá kúpiť. Sice slabý damage, ale plus 4 strange a plus 2 100 weapons. Pekný meč, pekný. Ešte niečo. Shit. To tiež celkom pekné. No, to sa tiež celkom dá. Shit. 6 plus aligentit. Wow. Celkom pekná zbraň toto. Teraz neviem, že či mám kúpiť alebo nie. Ešte pozriem sa ku tomuto farárovi, čo predáva. To sú epické zbranie, ale nedá sa ma kúpiť. Toto sa už dá, ale to je fakt slabé. Wow, shit. Fú. To vyzerá celkom cool. Tak ja neviem, či to aj nekúpime. Neviem ešte. Metalisti. Tu majú nejaké. Ne, tu nemajú nič. Dobre, tak si potom ešte niečo kúpime. Teraz ideme pozrieť nejaký armor na nás. Trňacký za 13 000. Ale zase, celkom pekne. Pozrieme niečo No, toto, aj tak je to drahé. Niečo lacnejšie tu nie je. To je príliš drahé na mňa. Luxus. Ešte som nič zatiaľ nekúpil. Takže... Neviem, by som fakt skúsil si kúpiť toto. Nie, toto nie je toto. Kde to bolo? To bolo 14 sa mi, hej tu. Tak toto by som si kúpil, to má celkom pekný damage. Alebo by som si kúpil, kde je to? No, toto. Fakt má to pekné bonusy k tomu. Tak ja neviem teraz. Nechcem sa zle rozhodnúť. No toto by... ale fakt to je pekná zbraň. Aj dosť silná pomerne. Pekne. Ešte pozriem tu moju... No, tak to nie až... No, tak kúpime to väčšo. Kde to bolo? Aj to nebolo to. Wow. Sakra. Kde to je? Aha, tu. Tak kúpime to. Výborne. Pekne. Počkaj, to je aká zbraň? To si nebude dať to štítom, či? Neviem. Dobre, ideme si pozrieť ku tejto, čo nám tu ponúka. To sú mega drahé veci. To fakt nič nie, si robíte srandu. Lol.
ešte tu by sme Oh, no. Hm. Ja neviem, ja by som to aj kúpil. Tak neviem sa rozhodnúť. Oh my god. Shit. Fuck. Jo, počkaj. Takže toto má 16 a toto 72 armor. Bitch. Oh shit. No tak toto bolo fakt pekné. Tak to sa mi to páči. Oh shit. Za 9000. Oh my god. Tak ja som za chvíľu späť, kým si zarobím a dúfam, že sa to bude dať kúpiť, aj keď je to toto, ne, to nie je to isté. Tak predám ešte tieto dve veci, ale sa mi zdá, že to nie je to isté. A to predáme strašne lacno. A to nie je to isté, lebo to bolo enchantované a toto to také inej. To je, aha, enchant item, áno, okej. Takže kúpeme toto už je jasné a neviem, počkaj, na čo je to teraz, neviem, na akú časť brnenia alebo tela. Shoulder goes to me, aha. Nie som si istý. Ale zdá sa mi, že je to na túto časť. A nie som si istý, tak vyhrám nejaké 2 zápasíky a hneď som späť. No som späť a ja som spravil strašnú chybu tým, že som chcel si kúpiť tú vec a ja som zistil potom, že je to na túto časť a ja tu nemám tu na skvelé za čo bráni 72. To bol poriadny fail, tak ešte si ideme pozrieť do tohto, čo tu má. Lepšie to takto si pozerať, že si klikneš na level a tak si pozeráš. 14 tu máme helmu, ďalšiu helmu. A tak kúpime novú helmu. Level, okej. Tu už nemáme nič, ne? What the fuck? No nič. Ideme sa pozrieť k tomuto decku, či nepredáva niečo za 5000. Vidím tu, že nie. A za 3000 to mám ja práve teraz. To sa dalo, ale na čo? To je zbytočné a som zistil, že tá zbraň, ktorú teraz mám, že o dosť slabšia ako tá predtým. A keď má tam nejaké bonusy, ale je to fakt slabé. Takže ideme ju späť vymeniť za tú moju. Teraz neviem, ktorá to už bola. Nie vymeniť, ale tak predáme túto. Som kupoval, sa mi zdá, že u tohto. Hej. Tohto. Toto nie. Bolo to niekde tuto. Kde to sakra... No, je to lepšie ako tú, ktorú mám teraz. Takže asi tak. Takže vymeníme zbraň. Toto koľko bráni tá helma? 17, ok, to 21. Aspoň o niečo lepšie. Ok, predáme tieto hlúposti. A ideme vyskúšať proti tejto kostre, ktorá je strašne silná. Mega silná. Ok, rýchlo sa teraz potrebujem... paráda, ona išla ku mne. OK, a teraz ju musím zabiť. Ne, ona berie s tým strašne veľký damage. Šťastie by bolo iba keby sa netrafila, ale ona sa trafí skoro vždy. No teraz sa dvakrát... No, sakra! Ne. Tak aspoň takto na diaľku trochu uberem. To som nemal, musím ísť ku nej, shit, ne. Sakra, posledné hub, to nemám šancu. Nemám šancu, oh my god. Nemám ani tú najmenšiu šancu, A celkom pekne, aspoň to bol dobrý zápas, aj keď...
Tak proste vyhrala. Nemám nič, čo je za zlé, je silnejšia. Tak ja ešte si nejaké peniaze zarobím, vymením toto brnko za to nové a uvidíme sa od ďalšieho dielu, kde dúfam, že ho porazím. Ahoj.